Pecka. Takže robíme si skaramelizované zemiaky, cibulu si nakrájame na veľké kusy, troška zarestujeme, hodíme cukor. Nikto takto popradzuje. Zemiaky nekrájam zásadne, proste ich len rozpučím, majú byť štuchané so smotanou, takže v pohode ich takto nahádžujem. Žiadne krájanie, žiadne one tam afekty, proste takto to nabúchajte. Štuchané majú byť štuchané. Žiadne náchovanie, krájanie, je to blbosť, proste majú byť rozpučené. Ruka, cukor, vynikajúco. Dve plné pánvice, ideme na to. Hop, hop, hop. Proste čo vám poviem, tie ruky z niečo znesú. Dobre, ideme ďalej. Troška koreňa. Dáme rastu. Určite ne, toto je ovarenie. A už nám to začína pekne chytať. To je super. Takže toto sú jaké šmakocinky, čo? S bylinkovým maslom. Počúvajte ma. Svetové. Takže naše skaramelizované zemiaky. Proste skaramelizované zemiaky. So smotanou, vývarom, s petržlenou vňať. Zase k tomu príde taká veľká šupa. Pol kuraťa. Takže pečené kura. Pozrite sa, že to je šupa. Prelejeme troška z výpeku, som spravil sos, troška prírodky, vývar, výpek, maslo. Vybavená vec. OK. Troška zalejam sem. Takže jasne, pozývam vás na pečené kura, polka kuraťa, zemiaky šťuchané so smotanou. Úrokové piklis, dozdobíme polničkom. Počúvate ma, kura je robená na bylinkovom masle, naozaj veľmi dobre chutné. Príďte okoštovať, nebudete banovať. Ďakujeme.